Dobré ráno vám želáme z Telerana. Mliečne zúbky si treba čistiť, milé detičky, rovnako ako tie trvalé, dospelácké. A viac sa už na túto tému ideme rozprávať s čelusnou ortopedičkou Jankou Linskou. Dobré ráno. Dobré ráno. Máme opäť v Teleráne. My máme niekoľko mýtusov a predpokladám, že aspoň jeden fakt uvidíme, ale poďme si ich rozobrať do podrobna, lebo hovorí sa, že mliečne zuby netreba opravovať, lebo však veď aj tak nám potom narastú tie trvalé. Tak a kde je tá pravda? Áno, bohužiaľ, toto sa hovorí veľmi často. Samozrejme, nie je to pravda, pretože mliečne zuby majú v detských ústach veľmi dôležité funkcie. Napríklad držia miesto pre trvalé zuby. V podstate vďaka ním je možné správne rozvíjať reč a výslovnosť. Takisto dobre požuť potravu, čo napomáha aj rozvoju kosti a správnemu vývoju čelusti. Takže primárne sa vždy snažíme o to, aby žiadny kazaní nevznikol na týchto mliečných zuboch, tou správnou starostlivosťou už od prvého zúbka. A ak sa to aj náhodou stane, aby to bolo podchytené dostatočne včas a aj správne ošetrené. Mm-hmm. Potom sa hovorí, že keď nebudeš papať sladkosti, budeš mať zdravé zúbky. Je to pravda? Alebo čo sa týka sladkosti, tak samozrejme oni obsahujú tie jednoduché cukry, ktoré sú živnou pôdou pre kariogénne baktérie v našich ústach. To sú vlastne baktérie, ktoré spôsobujú zubný kaz. Ale cukry sa nachádzajú aj v rôznych iných potravinách a jedlách. To znamená, že aj keď nebudeme celý deň jesť sladkosti, tak či tak tie zuby si budeme musieť vyčistiť, pretože ten zubný povlak sa tam vytvorí taktiež. Teraz sa nepýtať na mýtus ani na fakt, ale možno na také odporúčanie, že deti by si mali koľkokrát denne umývať tie zuby, že pri tých deťoch je to viackrát ako u dospelých? Je to v podstate ako u dospelých, dvakrát denne umývať. Čiže správnou technikou a tak. Treba aj nejakú pastu použiť, alebo stačí voda a kefka? Akým spôsobom na mliečne zuby? U detí môžeme použiť aj, stačí voda a kefka, ak v podstate to dieťa to toleruje. Prípadne môžeme použiť aj pastu, ale je dôležité, aby bola v tej danej vekovej kategórie, v ktorej to dieťa je. Čiže u najmenších detí úplne bez pasty, u tých väčších, ktoré už vedia aj vyplúvať, tak kľudne môžeme použiť aj pre pastu pre najmenších. Ďalšie tvrdenie hovorí o tom, že vraj kaz je dedičný, že teda môj otec má pokazené zuby, no tak bude mať aj ja. Toto našťastie v tomto prípade nie je pravda, pretože kaz nie je dedičný. Platí taká formulka, že čisté zuby sa nekazia, to znamená, že ak vieme správne zuby vyčistiť a správnou technikou a naozaj zo všetkých strán, že nezabúdame ani na medzizubné priestory, tak pred tým zubným kazom sme chránení. Čo však je dedičné, je napríklad farba zubov, tvar zubov, poloha zubov, alebo kedy začnú prerezávať. Toto je dedičné, toto nevieme úplne ovplyvniť, ale čo sa týka zubného kazu, tam našťastie vieme zasiahnuť v tom pozitívnom slova zmysle. Poďme k mojej obľúbenej pomôcke dnešného rána, a to je zubná kefka. Akú zvoliť pre detičky? Hovorí sa, čím tvrdšia, tým lepšie sa zubky vyčistia. Celkovo nie je pravda, že čím tvrdšia zubná kefka, tým lepšia, pretože ten zubný povlak, to je taký vlastne tenký biofilm na tých zuboch. A ideálne je, aby tá kefka mala husté štetiny, aby boli rovno zastrihnuté a aby boli mäkké, to je v podstate u dospelých pacientov. U tých menších ideálne zvoliť aj prípadne detskú zubnú kefku, ktorá má taktiež tieto vlastnosti, ale menšiu hlavičku ako dospelák. Prípadne u tých úplne najmenších detí môžeme použiť aj takú jednozväzkovú kefku, napríklad na ten prvý zubok. Ale čo sa týka kefky, tak nie je dobrá kombinácia tvrdá zubná kefka plus ešte aj tlačiť, pretože môžeme si poškodiť zuby alebo aj ďasna. Jani, hovoríš prvý zubok, takže hneď ako vykukne, treba umývať. Áno, určite. Dobre. Tak, ďakujeme veľmi pekne. Užitočná informácia. Myslím si, že mnohí aj toto potrebovali vedieť, vyvrátiť tie mýty, ktoré jednoducho sa o čistení zubov hovorí.